Dnešná téma má názov Dostredivé zrýchlenie. Mali by sme si povedať o tom, z akých dôvodov je pohyb, rovnomerný pohyb hmotného bodu po kružnici pohybom zrýchleným a aké vlastnosti má jeho zrýchlenie. Je možno dosť divné, keď povieme, že je to zrýchlený pohyb, ale na tejto hodine si vysvetlíme, prečo zrýchlený, napriek tomu, že v názve toho pohybu je slovíčko rovnomerný. Začnem tým, že pripomeniem veci, ktorými sme sa doteraz stretli na predchádzajúcich hodinách. Iste si pamätáte situáciu, keď sme mali nejaké autíčko alebo nejaký predmet, ktorý mal rýchlosť, dajme tomu, že v smere doprava, čiže toto bol vektor rýchlosti, a na toto autíčko pôsobila sila, dajme tomu, tiež v smere rýchlosti. Čiže ak pôsobila na autíčko sila v smere rýchlosti, my sme vedeli, že autíčko má zrýchlenie. To, aké má zrýchlenie, nám diktoval druhý Newtonov zákon. A ten zákon nám hovoril, že zrýchlenie bude mať rovnaký smer ako sila. Takže tu bolo zrýchlenie autíčka. A teraz ten druhý Newtonov zákon vravel, že zrýchlenie sa rovná výsledná sila, ktorá pôsobí na autíčko, vydelená hmotnosťou autíčka. Čiže ak je zrýchlenie autíčka v smere, pohybu autíčka v smere rýchlosti, tak vtedy sa, ako všetci vieme, veľkosť rýchlosti auta zväčšuje. Čiže môžem to zapísať tu pod túto situáciu, že ak je Ačko v smere Včka, tak pohyb je zrýchlený v zmysle, že veľkosť rýchlosti V sa zväčšuje. Teraz druhá situácia, s ktorou sme sa stretli, bola situácia, keď sme mali cestu, na nej nejaké autíčko a malo rýchlosť, dajme tomu tiež v smere doprava, čiže rýchlosť autíčka bola daná takto. Nože tento raz na to autíčko pôsobila sila v smere opačnom, čiže sila bola takáto. My vieme, že z druhého Newtonovho zákona, ktorý máme tuto napísaný, A sa rovná F lomené M, vyplýva, že zrýchlenie takého autíčka bude v smere sily. To znamená, že autíčko bude mať vektor zrýchlenia Ačko v smere proti smeru jeho okamžitej rýchlosti. No a teraz čo z toho vyplýva o pohybe takého autíčka? My vieme, že veľkosť rýchlosti takéhoto autíčka sa bude s časom zmenšovať. Čiže môžem povedať, že ak A v protismere V, tak to vedie k tomu, že veľkosť rýchlosti V klesá. Čiže auto spomaľuje. Toto obidva prípady predstavovali priamočiare pohyby. Čiže tu išlo o priamočiary pohyb auta a tu tiež o priamočiary. V tomto prípade to bol priamočiary zrýchlený a toto je priamočiary spomalený. To, či rovnomerne, to závisí od toho, či tá sila bola konštanta. V obidvoch prípadoch to bolo veľmi jednoduché. Zrýchlenie malo buď smer rýchlosti, alebo malo smer opačne ako smer rýchlosti. Na tejto hodine ukážeme, čo sa deje, ak zrýchlenie pohybu nemá smer ani rýchlosti, ani smer opačný ako rýchlosť, ale má iný smer. Ukážeme, že to, že mať iný smer, znamená mať vlastne smer kolmy. Takže skúsime potom porozmýšľať o tom, čo sa deje v takom prípade. Dobre, tak toľko k týmto veciam. Teraz sa vrátim a pôjdeme ku kružnici. Takže predstavíme si, že máme teraz tu na trajektóriu v tvare kružnice. Toto je kružnicová trajektória. Dajme tomu, ktorá má stred tuto. Tento stred si označím písmenkom S. No a dajme tomu, že v tejto polohe sa nachádza hmotný bod P. Toto je poloha hmotného bodu v čase T rovnom 0. Sprievodič toho hmotného bodu, môžeme si ho tu zakresliť, tak dajme tomu, že takouto farbou spojíme si S s P a máme takýto sprievodič.
No a teraz ako čas plynie, hmotný bod P prejde do novej polohy, dajme tomu, že ho položíme sem, do tejto novej polohy P, v ktorej sa bude nachádzať v čase T, dajme tomu 3 sekundy. V tomto čase je sprievodič toho hmotného bodu, ako vidíme, takáto úsečka. Čiže hmotný bod prešiel z jedného miesta na druhé a my vieme, že vykonáva rovnomerný pohyb po kružnici. Čiže toto tu bude prípad rovnomerného pohybu po kružnici, ktorým sa už dlhšie zaoberáme. Skúsime teraz nakresliť, ako vyzerajú rýchlosti alebo vektory okamžitej rýchlosti hmotného bodu v tých dvoch polohách. Čiže v polohe P má vektor okamžitej rýchlosti smer kolmo nahor, smer dotyčnice ku trajektórii kolmo nahor a ináč je to zároveň smer kolmo na sprievodič a v tomto druhom prípade je to tiež kolmo na sprievodič, je to takýto vektor V. Tie kolmosci môžeme tu vyznačiť, čiže tu máme pravý uhol 1 a tuto máme ďalší pravý uhol. V obidvoch prípadoch máme istotu, že tie vektory V, prvý vektor aj ten druhý vektor, sú rovnako dlhé vektory. Čiže aby som teraz, dajme tomu, odlíšil, že ktorý je ktorý vektor, tak si ich očíslujem indexami. Toto bude vektor V1, toto bude vektor V2. S tým, že podobné číslovanie by sme si mohli zaviesť aj v prípade bodov P, takže toto je poloha P1 a toto je poloha P2. Čiže máme dve polohy, hmotný bod P prejde cez polohu P1 a cez polohu P2. Dajme tomu, že to je nejaká planéta, ktorá sa pohybuje okolo Slnka po kružnici, alebo pes na reťazi, alebo hoci čo iné. No, teraz otázka znie, mení sa rýchlosť tohto hmotného bodu. Takže ja toto je ináč veľmi dôležitá otázka k pochopeniu dnešnej témy, čiže ja tu napíšem. Mení sa rýchlosť hmotného bodu? Podľa toho, ako odpovieme na otázku, budeme môcť usúdiť, či je pohyb toho hmotného bodu zrýchlený, alebo či nie je zrýchlený. No, uvedomme si, že pod slovíčkom rýchlosť sa rozumie toto. Toto, čiže V so šípkou vektor, vektor rýchlosti sa myslí stále pod slovom rýchlosť. Ak by som chcel myslieť iba na V bez šípky, tak takémuto V bez šípky hovoríme veľkosť rýchlosti. Veľkosť rýchlosti. No, takže skúsme odpovedať na otázku, či sa mení rýchlosť pohybu hmotného bodu po kružnici. Odpoveď na túto otázku zistím tak, že sa pozriem na vektor rýchlosti V1, pozriem sa na vektory V2, na vektor V2 a pozriem sa na nich a porozmýšľam, sú rovnaké? Majú všetko rovnaké? Majú rovnaké dĺžky? Majú rovnaké smery? No, odpoveď je jasná, smery nemajú rovnaké. Majú rovnakú dĺžku, ale nemajú rovnaké smery. Čiže záver, menia sa? Samozrejme, áno, menia sa. Čiže vektor rýchlosti sa zmenil. Zmenil sa z vektora V1 na vektor V2. Došlo k zmene smeru. Zatiaľ čo? Mení sa veľkosť rýchlosti? Veľkosť rýchlosti sa očividne nemení. No. Čiže my, keď sa pozeráme na rovnomerný pohyb po kružnici, tak vieme z istotou povedať, že to je pohyb, pri ktorom veľkosť rýchlosti sa nemení, ale to, čo sa mení, to je samozrejme samotná rýchlosť. Konkrétne sa mení táto vlastnosť rýchlosti, ktorej hovoríme smer. Hej? Dĺžka rýchlosti, veľkosť rýchlosti sa nemení, ale mení sa smer rýchlosti. Keď to tak celé vieme, tak skúsime porozmýšľať nad ďalšou otázkou, ktorá súvisí s tou prvou otázkou a teda otázka by bola taká. Je rovnomerný pohyb po kružnici, toto je skrátka RPPK, je RPPK rovnomerný pohyb po kružnici pohybom zrýchleným? Je to zrýchlený pohyb? Hej. No. Ktorý pohyb je zrýchlený? Zrýchlený je taký pohyb, ktorý má zrýchlenie. Čiže skúsme si pozrieť, ako bolo definované zrýchlenie. Zrýchlenie vo fyzike je vektorová veličina a má vyjadrenie také, že Ačko, vektor, sa rovná zmene vektora V vydelenej časom. Teraz táto zmena vektora V
Pokiaľ je nulová, tak nulový vektor, keď sa vektor rýchlosti nemení, tak zmena vektora v by bola nulový vektor a vtedy by bolo zrýchlenie nulové. Čiže mohli by sme napísať, že ak sa v vektor nemení, tak a je nulový vektor. No lenže my máme prípad, sme si povedali, že vektor rýchlosti, rýchlosť samotná, teda vektor rýchlosti, sa mení. Čiže v našom prípade, ak sa v mení, tak a sa nerovná nule. Čiže tento náš hmotný bod, ktorý tu máme nakreslený na obrázku, sa pohybuje zrýchlenie. Má zrýchlenie.